Každá jama, depresia je veľmi dôležitá v lese na zbieranie dažďovej vody. Pozrite, koľko vody tu naoteká, takže z týchto eróznych rých a toto treba zastaviť. Tu ja odhadujem, že je dohromady takých 5 tón sedimentov a vlastne ináč toto množstvo bahna, kameňov by bolo určite v Čermovskom údolí. A v tom bahne sa nachádza zhruba 38 až 40% vody, takže to není betón, to je vlastne akože nová vytvorená níva, ktorá v čase sucha sa vyprázdňuje a vylepšuje vodný režim potočíkov. Tak toto je, priatelia, nad obcov Ťahanovce, kde sa postavil gabión takisto v roku 2005 a pozrime sa na to, ako secká voda, ktorá v podstate sa zadržiava a potom sa filtruje hore množstvo odpadu síce, ktoré voda donesla z lesa, ktoré my nešťastníci ľudia to nechávame v lese. A nebyť týchto riešení, ktoré hore sú aj v bioklimatickom parku, množstvo vodozadržných opatrení, tak dnes neviem, čo by zažilo vlastne Ťahanovce v náväznosti na tú množstvo vody, ktoré steká z lesov. To znamená, všetky tieto vodozadržné opatrenia, ktoré boli zrealizované, prinášajú vlastne úžitok. Kedysi bol tu na projekt na reguláciu tohto potoka po dĺžke neviem koľko, dohromady 20 miliónov korún a namiesto toho sa postavili tieto vodozadržné opatrenia, ktoré prinášajú užitok niekoľkonásobne lacnejšie. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja predpokladám, že obec vyčistí tento odpad, ktorý tu bol prinesený z lesa. Tak toto, priatelia, je gabión postavený v roku 2005 ako súčasť pilotného projektu vzorového pre implementáciu Košického protokolu prevodu, ktoré zastupiteľstvo schválilo začiatkom, tuším, 2005. Takže takto funguje aj doteraz. A vlastne akože, prečo sa tu postavilo na tejto ceste dole, čo vidíte, bola kopa štrku hliny, ktorá z tejto rokliny tu pritiekla a ktorá je zastavená. Tam hore je množstvo ešte kaskáda drobných drevených hrádzi. Takže takto to vyzerá teraz, dnes, 19.1., keď malo snežiť, tak prší a prináša rizikové situácie lokálnych povodní. Ďakujem.